Grinder! Hodil som, počujem, hodil som po ňom topánku, on hodil po mne späť. Koho? Čo urobil ako? On sa normálne zlejú, som je... Yo, fatty pillow, sup, defection, už som nikoho zabil? Čo? Když jsem za hypeou z toho turna, tak jsem dobrý jako hodí, já jsem taky neužívám. Toto nie. Dobré. Ty kokotko! S takým sprejom, čo robíš na globále? C'est un appel du rebelle, c'est un appel à la morale.